Prečo ja ako fyzioterapeut som si to pravilo vybrala? Zrýchluje proces nápravy pre mňa a je veľmi asistenčné a intuitívne. Keď som to vyskúšala, tak som vlastne pochopila, že čo všetko v tom pravile robiť môžem, okrem posilovania a naťahovania, že ja to hovorím, že to je ako keby si vošiel do urýchlovača. Lebo to, čo ja tu musím veľmi pracne a dlho vysvetľovať, inštruovať, naprávať, ukazovať, tak v tom pravile príde prirodzene pre mňa, ale aj pre klienta. Tu ušetrí mi veľa fyzickej námahy, veľa vysvetľovania. Mám tam voľné ruky, môžem v tom zavesení korigovať to, čo potrebujem ešte manuálne. Na začiatku úplne klienti majú strach z toho, že Ježiš, to vyzerá strašidelne, že ja hovorím, že nikdy sa tam nedejú nejaké veci, ktoré by boli pre niekoho cez. Komunikujeme spolu a to, že ja mám voľné ruky a vidím, že aha, tak toto rameno máš vyššie, skús ho uvoľniť, skúša to sám, keď to nejde, možno, že tú polohu trošku navediem ja, takže áno, veľmi mi to zapadlo.